No a ešte okrem tých svetských dôvodov, prečo sa stal kňazom, možno aké sú tie tvoje, že osobné, možno také tie vnútorné, hlboké dôvody, prečo sa ním stal? Určite ten taký najvnútornejší a najduchovnejší dôvod je ten taký špecifický Boží pokoj, ktorý s vykročením nielen vo voľbe povolania, ale v akejkoľvek oblasti nastáva. A pamätám si, že som sa rozhodoval medzi týmito dvoma povolaniami a na hodine som sedel pri takej spolužiačke a prišla učiteľka s papierom, že sa máme zapísať predbežne na predmety, z ktorých chceme maturovať. Ne? A stal som pred dvoma možnosťami, že buď si dám biológiu, chémiu, keď chcem byť lekárom, alebo si dám diepis a nauku o spoločnosti, keď chcem ísť na teológiu. A vtedy tak som sa naklonil k tej spolužiačke a hovorím, že počúvaj, že čo si dávaš ty? A ona povedala, že ona si dá diepis a nauku o spoločnosti. A tak si hovorím, že keď si to dávaš ty, tak si to dávam aj ja. A paradoxom najväčším je na tom to, že vtedy som zacítil ten pokoj, že to bol iba obyčajný papier, ale jednoducho tým, že som vykročil a urobil to rozhodnutie smerom k svojmu povolaniu, vtedy prišiel ten taký moment od Boha, ktorý ja nazývam takým najhlbším pokojom.